Čaute, moje meno je Noel a som tu dneska s Adamom. Čaute. S našim moderátorom. Rozhodli sme sa natočiť toto veľmi zaujímavé video a to práve taste test tých troch najviac populárnych nápojov, šumivých nápojov, sítených nápojov, ktoré poznáme. Nebudem to zdržovať, poďme na to. Začneme prvou skupinou nápojov a to sú citronovo-príchuťové nápoje. A začneme 7-Upom. No, poďme na to. Optimálne nezamočiť tu všetko, lebo... Na koberci. Adamko. Ďakujem. Stop. A ne, cukrovku dostaneme na konci videa, ty nevieš koľko To nevadí. A ja si myslím, že aj hej. Máme tu cez 20 fľaš. Ale, Dobre, dáme takto, nech nás nešlak trafi. tak. 7-Up, necháme tu na. Tak. Tento lahodivý, presladený, bezfarebný nápoj s príchuťou niečo, čo má byť citrón, stál euro 79. Na zajčko. To je strašne sladké. Ne, že to je sladké, ale mne príde, že tam je viacej bubliniek, jak toho celého nápoju. Tam nevieš, že tam viac cukru ako nápoja. Ja sa napijem a mám pocit, ako keby som dýchal iba čistý vzduch z bomby veľkej, takej kyslíkovej. To je, keby ste si v SodaStreame nechali tú fľašku a necháte bežať ten SodaStream celý deň. A nedáte na vodu. To je prebublinkované jak blázen, ale... To možno kvôli tomu, aby si necítil len cukor. Za mňa to strašne, okrem toho, že to je sladké a strašne bublinkové, tak... Kamo, ešte to má takú nepríjemnú... Takú pachuť. Kyselinovitú, kamo. Áno. Dobre, poďme na ďalšiu. Dobre. Ďalej tu máme ďalší oficiálny produkt. Sprite. Myslím si, že toto nebude absolútne nič iné, bude to úplne to isté ako 7-Up. Bude to mať menšie bublinky, podľa mňa. Vyzerá to Bude tak. to mať agresívnejšie bublinky. Prečo toto robíme? Lebo my sme dostatočne inteligentní na to, aby sme sa zabavali, no? Tento presladený nápoj bude chutiť úplne rovnako, predpokladám. A nedávaj toľko však... Ja viem, ale... Dobre, stačí, ale však sa doštíme ešte skôr, než vyskúšame všetky. No, poďme na to. Poďme na to, Sprite. Voňa to viac citronovo. Chutí to viac citronovo. Troška slabšie bublinky, oproti tomu... Vodou. Je to také, je to iné než ten čo to bol 7-Up? Hej, silno. Je to berie, ako keby to bolo riadené vodou. Príde mi, že není taký agresívny, jak ten 7-Up, čo sme mali. Že toto sa celkom dá piť a je viacej citronový a menej sladký hlavne. Tento je celkom príjemný. Zabudli sme inak ohodnotiť v tej liste. Poďme si ich teda ohodnotiť v tomto krásnom tier liste. Zabudli sme na 7-Up, takže 7-Up by som dal prvý. No. Ja by som to hodnotil možno medzi meh a odpad. Ale Akože seriózne. Dá sa to akože ešte vypiť, ale není to Nedal by dá sa, sa. ale je to skôr meh. Dobre, tak Určite by som to nedával teda do odpadu, lebo akože piť sa to dá. dávame 7-Up do Ale meh. nepil by som to. A čo bolo Ďalej Toto bude ešte celé video. Ďalej sme mali Sprite. Za mňa bol Sprite určite lepší. Nebol taký sladký, mal v pohode bublinky a dal sa všeobecne piť. Dal by som možno medzi dobre a dá sa. Aj chutil asi lepšie ako tam. Tak by som dal možno dobre. Dal by som dobre. Že z týchto dvoch by som si určite na každej radšej dal dovolenke Sprite. si dáš Sprite. Tomu ver. Vždy. Takže tieto dve máme ohodnotené, ideme na ďalšiu. Ako ďalšiu máme túto najviac lacnú vodu, ktorú sme našli v Lidli. Je to City Citrón. Citron, prosím pekne. Retail price, teda hodnota tejto vody, je 79 centov. Áno, plus 15 centov, aby sa teda nehovorilo, Záloha. že to je lacné. No. Lacná voda, tak nám vymysleli zálohu. No, asi poďme na to.
Neviem, kámo, čo si o tomto mysleť. Neviem, čo som vypil. Podľa mňa Sprite a 7up, keď vyrábajú svoje koly, tak majú nejakú prehľadku, kde odlievajú nejaké tie nedobré proste batches, tie... Predstavte si, že plnia v jednej továrni 7up a Sprite, ide to po 2 pásoch. Ako naplňajú fľaše, tak sa im vždy vyleje niečo, tak to ide do také nádobky a tam niekde o poschodie o 2 nižšie sa to zlieva do niečoho takéhoto. Takto. No niečoho takéhoto a preto to má takú chuť. Ja tam cítim plast, brácho. Ja tam seriózne cítim. Ja tam cítim už trošku medí. Ja tam fakt cítim plast. Je tam plast a neviem prečo, ale Není cítim to tam kvôli meď. tým pohárikom, lebo predošle sme necítili plast, ale toto je... Ale ja tam cítim aj nejaký taký kôv, jak stropky hercovej. Áno, kamo. Ako keby tam niečo nebolo dobré. Dobre. Kam by si dal na tomto tier liste City Citron? Oni sa ohodnotili na C-čko. Oni sa ohnotili na C-čko, nebude to na C-čko. Bude to, že porádny odpad, síce to nemečuje. Za mňa to je absolútny odpad, lebo ako v Lidli nech sa nehnevajú, ale toto, čo to je? A hlavne To sú splašky, to sú splašky z tých tovární 7up a Spriteu. Toto si nemôže jeden rozumný človek. Čudujeme sa, že tam je plast, keď to dajú labuť s vodou. Toto si nemôže rozumný človek kúpiť. Neverím, prosím vás. Ľudia, investujte do seba. Toto. Investujte aspoň do kvalitného pitia. Neverím, že niekto príde do Lidla. Berem 6 kusov tohto super splaškového nápoja. Normálne, toto je fakt Je nechutné. minulé, že to aj Neodporúčam. Tu je tá cena, zabudol som, 79 to bolo? 79 centov. 79 Plus záloha. centov, trošku si priplate, toto je absolútny trash, nedá sa to piť, chutí tak plast a Budete mať asi zažívacie ťažkosti. zažívacie ťažkosti čakajú. Aj nás. Aj nás. Poďme ďalej. Takže pokračujeme ďalej s kolovým produktom. Tentokrát to bude kola z ďalšej lacnej výrobnej haly. Máme tu Koruna. Už na prvý pohľad vidíme, že fľaša a obsah vyzerá príliš toxicky na to, aby to bolo konzumovateľné. Celé spracovanie tej fľaše už od toho fontu, čo je tu na vzadu a že tu nie je ani urobená tabuľka výživových údajov, ma strašne zaráža. Poďalšie to vyzerá, Ako je opa? nevidím bublinky. Ja nevidím cesto. Ja nevidím do toho. Dobre, poďme to Ak radšej to rozožere ochutnať. pohárik, tak to nepijem. Ak to rozožere stôl, tak už nás nikdy neuvidíte. Bublinky minimálne. Adamko, daj si korunu. Nalejem ti kus koruny. Neviem, že či chcem. Fuj, ja som to normálne zacítil. Nie, že to nesmrdí jak kôra, ty. Toto smrdí vašie. Dobre, na toto sa treba normálne mentálne pripraviť. No, daj sem. Dám. Nech sa ti páči. Fú, aj ten plast taký, predstavte si najmäkší plast. Najmäkší plast, aký Ako náhle to existuje. dopijete do polky a budete to chcieť nalievať, tak sa vám tá fľaša proste zohne v polke. Dvakrát Ja to recyklovaný otvorím, aby plast. som vám to ukázal. Proste... Hej, Poďme ochutnať koruna kolu. na zdravie. Dobre. Fuj! Fuj! Prvá vec, čo ma napadla. Toto sú rozpustené cukriky s príchuťou Coca-Coly. Predstavte si cukriky z také tie Lizátka, maličké nie. koly, alebo áno, Tie tomu lizátka, ver. čo bývajú v balení po 20. Úplne špatné to je chuťovo. Voní úplne rovnako ako tie lizátka. Voňovo sú to taký lizátka. poloplastový produkt. Keď mi proste. dá toto niekto ovoňať, tak by som povedal, že sú to tie lizátka, Hej. ale ako ste mohli povedať z našej recenzie, Koruna Kola stojí za úplnú Preto si vyťahneme náš tier list. A mám chuť urobiť extra tu na kategóriu pod tým odpadom, že absolútna toxicita. Ja Normálne by som to spravil preto, lebo to nemá vôbec na ten City Citron. ten City Citron bol... Úplne A to- delikátne sa oproti tomuto. To tu viem pridať? No, mal by si vedieť ešte. Aha, to je inak presentation mod, to som mohol Ale tak nemusíš. Nám zmizli obrázky. Po krátkej reklamnej pauze sme späť a pridali sme novú kolónku Toxic Waste a hneď ako prvé si zoberiem tu na Koruna Kolu a ju sem vložím. Nedá sa to piť, chuťovo to stojí za nič. A cenovo to stojí moc veľa na to, čo to je. Na to, čo to je,
To nemá na 80 Stojí centov. to rovnako veľa ako City Citron a teda kupujte si City Citron. Ak ste si doteraz kupovali Korunu kolu, je mi vás jedno. Ale Ešte máme totiž to City kolu, poďme na ňu. Ďalší kolový nápoj je City Cola. opäť ďalší lacný fake. Dúfame, že neskončí tak ako Koruna kola, ktorá sa absolútne nedala piť. A bolo to zmes plastu. Radšej to Neviem. nebudeme ani hovoriť. Ne. Toxický odpad. Máme fľašku z tak mäkkého plastu, že tie poháriky sú z lepšieho plastu, jak toto. Si dobre dal, jo? Dal som si troška viacej. Snad sa z toho ne... Ale už teraz opäť cítim, že to voní jak lizatka. Cítim viac lizatok. Cítim, Menej plastového smradu a dusíku, v ktorom to balí a je to akože keď doslova len roztopíš tie lizatka. tak na zdravíčko. No zdravie, snadné. Tak ja neviem, či som to ja, ale cítim čistiaci prostredok. Kamaráde, toto chutí jak Vindex. Čo tam pridávate? Lidl, toto je vaša značka? Vy sa nehambíte za to, čo vytvárate? Však som to dal do papule. No ne mi rozožíra Gágor. To čo je? Predstavte si čistiaci prostriedok, ktorým čistíte umývadlo a také tie klské povrchy Kam jak cív to v chutí. kúpelke. Kasto, kyslé. Ja to sem vylievam. Toto nejdem ani dopiť. Toto je- Absolútne horidné. No, Adam, ako by si za teba hodnotil City Colu? Neviem, už sa mi nechce vytvárať ďalšiu kategóriu, ale asi by som to hodil. Ja by som to dal s Korunou. Nebola ani lepšia ako Koruna. Koruna mala aftertaste odpadu a City Toto mala bolo- aftertaste Cifa. všetkého Cifa. ostatného. No. Dobre, Daj to tam. City ide medzi Toxic Waste, prosím, kupujte si niečo drahšie. Poďme ďalej. Ďalej pokračujeme s typicky Kauflandovým produktom, preto je tam veľké káčko. Kaufland K Classic Cola, už o 10 centov drahšia. Myslím, že viac. Myslím, že to bolo euro 19 alebo niečo také. Že už to bolo, alebo to bolo 99 centov, teraz neviem. 10 gramov cukru Na 100 na 100 ml. Má to 2 litra. Má to 2 litre. Matematika je... My im nevieme. Neviem, koho z Európskej únie napadlo, že bude strašne dobrý nápad priviazať tieto štupliky k fľašiam, ale to najviac piča nápad, aký som kedy videl. Ja si myslím, že toto bude lepšie, určite. Budeme dúfať, že to je lepšie, lebo zatiaľ sme mali kolové hovna. Stalo to viac, ktoré tak sa predpokladám, že nedali hej. piť. Tak Dobre, poďme nemá na to. to. Na zdravečko. Na zdravie. Voní to už ako kola, alebo minimálne ako niečo veľmi podobné. Hej, toto už má taký nádych, ale je tam taký strašne divný aftertaste. Ja tam cítim perníky, bracho. Není to z toho všetko, čo sme tam už mali? Ne, kamo, to by som cítil, že tam je odpad, ale toto sú perníky. Medovník? Není dobrá, ale. Není. Akože možno keď si dodáš s vianočným pečivom. To už necháme na posúdenie na vás, ale vyťahujeme tier list. Akože bol tam pokrok určite od Korony. Pokrok bol od Koruny a od City Coly pokrok bol, ale za mňa nebola stále dobrá. Ale Nekúpil by som si túto kolu, keby som... Dal by som to asi k tomu City Citronu. Dal by som to aj, Na sebe to nemá. Bolo len veľa bubliniek a bolo to také nejaké sladké. Takže K-Cola ide medzi odpad. My sa presunieme na ďalšiu, o kúsok drahšiu a snáď lepšiu kolu. Voľná cesta kola. Freeway kola. Toto je vlastná značka Lidlu a dúfam, že po tom fiasku, čo predávajú u seba v obchode, a tým myslím toto, takže bude toto chutiť lepšie. Takže snaď sa z toho neposereme, ale vidím, že cukry sú rovnaké ako pri tej K-kole, 10 gramov na 100 ml. A Myslím, že môžeme ísť na to. Poďme si to naliať. Poďme si to radšej ochutnať. A uvidíme, čo z toho dostaneme. Coca-Cola. Už to vyzerá jak... Už aj tie bublinky vyzerajú ako Coca-Cola a aj tá pena už je tam. Poďme na test. No. A teraz mi nepovedz, že necítiš škoricu, bracho. Je tam škorica. Je tam vianočné... A je tam... Opäť vianočné pečivo! Počkaj, Jingle ale- bells.
Ale cíti to dosť. Je tam Ale určite lepšie ako všetky tie, čo sme mali doteraz. Tuto by som si zatiaľ z tých všetkých kúpil asi najviac. Akože neužívam si to, Nevypil by som to. ale je fajn. Keby, Takže, keby mi to ponúkne, že babka, lebo nemá nič iné a nechcem ju sklamať a chcem niečo sladké, tak to vypijem, ale... takže dal by som to k 7-upu. Je to také meh. Je to meh proste, dá sa to Keď vypiť, ti to dá ale babka, tak to vypiješ. úplne to není náš favorit. Ďalej budeme pokračovať už do trošku cenovo vyššej kategórie a to produktom Butiškola. Budiš isto všetci poznáte z ich ochutených vôd a my sme sa len dneska dozvedeli, že Budiš vyrába kolu, tak si ju poďme ochutnať. Aký čistiaci prostriedok tam cítiš ty? Na podlahy Alex. Ale som si spomenul. Veľké sklamanie. Teraz som veľmi smutný. Strašne som sa tešil, že toto bude dobre Ja chutiť, si musím dať ešte raz. ale Neviem, čo som dali. dobre, ja to nebudem piť. Po našej podrobnej analýze Budiš koly sme zhodnotili, že radšej nech zostanú pri tých ochutených nápojoch ovocných. Toto moc veľa asi cukrov, aj týmto- farby a kadečo iného. Neviem, či sa to snažili robiť v labaku na výrobu plastových fliaž, tak tam trošku primiešali aj niečo iného a náhodou to nasiaklo. s jedným slovom sklamanie a preto by som ich v našej tabulke, teda zaradil by som Budiš kolu Na medzi... toxic by som Dal by si až Toxic Waste? Však tam je... Za mňa bola lepšia ako City, ale nebola taká dobrá ako Kaufland. Nebola. Takže Budiš kola dostáva svoje miesto medzi Toxic Waste. Akože, keby som to úprimne hodnotil, tak asi by som ju dal niekde medzi, ale... Chcel by to niečo medzi odpadom a toxickým, ale není to dobré. Naozaj to není dobré. Ideme na ďalší nápoj a to bude Pepsi Cola. Pepsi Cola, daj si Pepsi, budeš sexy. Ako povedal Adrian Figa. Rýchly backstory k Pepsi, mám rád Pepsi, keď som bol malý, tak som dostal k narodeninám pizzu ako je obed a jedlo a dostal som k tomu a to s ním robím video celé. Áno, za mňa je toto A-tier vec podľa mňa. Je? Toto je fakt, že dobré. Toto Je to dobré. Žiadna z týchto, čo tu je na zemi. Neporovnávam to vôbec s tým, čo sme To sa hodnotili. nedá porovnávať. Jemné bublinky, fakt, že jemné bublinky, chuťovo je úplne super. Možno je trocha sladká, Taký zaujímavý podtón tam má. ale je fakt, že dobrá. Takže, keby som ju mal ohodnotiť, skoro som sa olial, keby som ju mal ohodnotiť na našom čarte, ja by som ju dal medzi čistú fantáziu. Za mňa Súhlasím. Za mňa je to jeden z najlepších kolových vecí, čo existuje, preto ho dáme medzi čistú fantáziu. A s týmto Ja to idem trochu upratať. A nájsť štupel, lebo... si dáme ďalšiu. Kamoško, som zalepený, jak keby ma ostrejkaš. To tam dám. Po velice príjemnom zážitku z Pepsi pojeme ďalej. Adam, čo máš pre nás ďalej? Ja si vyberám ďalší už z drahších produktov a to je svetovo známa Coca-Cola. Poďme na to. Pre mňa bola Coca-Cola vždycky strašne presladená. Vidím, že majú ešte vianočnú ozdobu. Stále vianočný inak design, to je prestené. Mne kola vždycky prišla A prebublinkovaná. prebublinkovaná a strašne sladká. Proste mi vždycky zalepilo riť, keď som si dal proste kamo pohár koly, zapieš nejaké jedlo s kolou, ti zalepí riť. Dáme teda Coca-Colu. Typická Coca-Cola. Ako, hej, ak by niekto povedal, že dáš si kolu, predstavím si toto. Nepredstavím si žiadny Ne. z týchto úplných absolútnych shitov. Predstavím si toto. A príde mi, že je menej sladká nejako. Ja som mal ešte na Vianoce moc sladkú nejakú. Možno sa nám to už len zdá. Už strácame chuťové bunky. Ale nedával by som to tiež nikde inde ako do čistej fantázie za mňa, lebo podľa mňa je to legendárna vec, čo Je to. celé odštartovala. A vždy keď sa povie kola, tak všetci si vedia, presne. že to je táto značka. Takže klasická kola ide medzi čistú A tiež majú fantáziu. kamión vianočný.
Čo? Myslím, že má na Slovensku aj Lidl vianočný kamión, nie som si istý, ale... Dáme vám sem obrazok, ak nájdeme to presne, čo myslím. Na Slovensku tak chodí nejaký taký. Tu je. Tento rok myslím, že bol. Posledným kolovým nápojom dnes bude kofola. Dobre, dosť tohto. A máme tu kofolu a myslím si, že toto je najviac československá vec. Komunistický, socialistický nápoj, ktorý všade existuje. Idete na bicykel, čo si dáte si kofolu, čapovanú kofolu. Takže toto je úplne najviac. Rýchla história. Malo to byť pivo, nebolo to pivo, je to kofola a... Naháňalo malé dieťa prasiatko v lese a tak vznikla kofola. Malé dieťatko v lese? Čo? Ty si nevidel nikdy tú reklamu. Videl, ale to tak není. A dosť. No a dosť. Na toto si štrngneme. Na Na zdravíčko. zdravie. Áno. Naozaj niečo dodať. Kofola má svoj unikátny taste. Je to také... Chutí to úplne inak ako ostatné kolové nápoje. Takže je toto... Lebo je tam karamel. Je to veľmi... Je tu že karamel. Je tam to karamel. veľmi tajná vec, ale myslím si, Adam, a určite budeš so mnou A je tam ešte súhlasiť, bylinný extrakt, preto to chutí tak. že by si zaslúžila kofola asi aj vlastnú kategóriu. Jasné. Takže kofola patrí medzi ďalších velikánov kolových drinkov a teda patrí medzi Pepsi a kolu. Týmto nám došli kolové nápoje a ideme na... Oranžové nápoje s perichuťou pomaranču a ja som vytiahol City pomaranč. Tak ako mi to už Adam nahral, budeme začínať zo City Pomaranč, najlacnejšou kópiou asi originálnej Fanty spolu s korunou pomaranč, na ktorú sa absolútne neteším. Poďme na to. Definícia lacného plastu. No toto keď vám padne, tak to bude deravé, alebo... Veľa šťastia s upratovaním. Neviem, ja sa toho bojím už, keď je zavreté. Toľko od nás, my ideme chutnať. Taká šumienka. Ale cítim tam podtóny práce o prášku, kámo. Lebo cítiš taký akýby prášok, Áno. také zrniečka niečo s vodou a... A aftertaste je práci prášok Ariel. Ideme zaradiť tento odpad, pardon. A vlastne už som ho aj zaradil. Chceš to dať vyššie? Chcem to dať nižšie. Chceš to dať nižšie? Bolo to až také zle? Prepáč, ale nechutia mi tablety do operačky. Ale za mňa bola, akože tá citronová bola... Neviem, tam bolo akože... Takže by si dal City Colu či City Orange medzi odpad alebo Toxic Waste? Neviem, ten citrón sa mi dal asi viac. Citron bol lepší. Toxic Waste! Takže ďalej máme našu obľúbenú, najlacnejšiu korunu. Kámo, bublinky minus? Ale pozri, aké to je priesvitné. Dobre, ja som si dal radšej menej, ja už to nechcem ani piť. Vidno to? No vidno to. Kamaráde, A vyzerá to tak toxicky. vyzerá tak moč. Tu nám máme Ja to najprv ovoňam. peknú grafiku. Je to taký slabší budíš voňou. Mne to taký smrdí napríklad. Fúha. Cítim petardy. Ja cítim, pušný prach. Kámo, normálne tu cítim pušný prach, alebo čo sa dáva do petard. Predstavte si, že je ohňostroj. Polnoc. Celé mesto začne púšťať ohňostroje a potom idete von. A taký super čerstvý vzduch máte. Že Tomu ver, to je, keď ti- astmatikov... Takto, keď ti nafúka ten dym z tých no. oných a to Alebo keď sú prehltneš. spali pneumatiky, tak to máte podobne. Není to dobré. Není to dobré. A Ja sa presne napiem preto to zaraďujeme medzi absolútny odpad. Normálne ma to začalo štípeť, keď som Toxic nechal waste. takto dlhšie v ústach. Nebolo to vôbec dobré. Prelejeme to. Poďme radšej na ďalšiu. Tiež ako sa teraz cítim, jak ten na ferive, čo máš takého toho, čo mieša tie nápoje. Malý alchemista. Áno, malý alchemista. Poďme možno na niečo pozitívnejšie a to bude... A možno aj chutnejšie. Možno aj chutnejšie. Ale určite A drahšie. to bude Kaufland Orange. Kaufland Orange Drink with Sugar.
Aha, ale čo? Ale Kaufland, pozor. Počkaj. My vám píšeme mail. Si istý, alebo si len na Nie, ono to tam je, ale zle sa to otvorilo. Ale ďakujeme, toto je Ďakujeme. len priaznivá vec pre nás. A Zašpinil si. nalejem ti. Fuj, ty. Zalepili som mi do toho ruky. Ale tak nechutne, že to až není možné. Tak prosím pekne, vyzerá Fú, to... Vyzerá... toto je šumienka. To je úplná šumienka. Tak toto je, kamaráde, multivitamín... nie, pomarančová šumienka z Lidlu. Nie, keď si kúpiš v lekárni taký ten multivitamín v bielej tej Áno. tube a dáš si to zarábať do vody, vyzerá to zatiaľ úplne rovnako a To je aj to tak presne vonia. toto. A dúfam, že to tak nebude chutiť. A inak farebne to vyzerá jednak jednej, bublinkovo to isté. Nechcem. Zaver to. Daj to, prosím. Kaufland Orange Toxic Waste, nedá sa to piť, je to absolútny odpad. Toto je ešte horšie, ak tie niektoré veci, čo To je horšie, to by som Noret mal takto zobrať korunu a dať ju sem. A všetko. Vlastne všetko. Ale neposúvaj toho, ja by som posunul ten orange ešte, že nižšie. Ja by som to nedával do našej tabulky, lebo však to sa nedá ničom povedať. Dobre, Orange zostáva normálne tu na vonku, Orange sa nezaslúži svoje miesto v tabulke. Ideme do cenovej kategórie 2 eurá. A teda už skutočných značiek a vyskúšame si Fantu. Vôňa, typická Fanta. Ako náhle si otvoríte fľašu Fanty, tak viete, že ste urobili dobre. My sa púšťame do ochutnávania. S plus tier. S plus tier. Toto by som dokázal piť do nekonečna. Jediný nápoj, ktorý si dávam v všetkých fast foodoch preto, lebo je to jediný nápoj, ktorý sa tam dá piť. Ja to aj nebudem zdržovať, berem rating Počkaj, zaujímavé tú fľašu normálne. a ťaháme Fantu na čistú fantáziu. To je... Ani sa o tom nemusíme baviť. Za mňa strašne Rovnako dobré. ako produkt predchádzajúci, tak tento je jednoznačne... Radšej sa ani nebáme o Kaufland Orange, ktorý si nezaslúžil A miesto teda, v aby tabulke. som bol konkrétny, 5% džusu sa nachádza vo Fante. Cenovo sa však kúsok vrátime, asi o 30, možno Skôr niečo 70 centov. Počkaj, volám mi kuriér. Počúvam. Cenovo sa trošku vrátime dole a to na Freeway kolu, prosím pekne. Ktorá sa nachádza 70 centov nižšie od pôvodnej ceny Fanty a uvidíme, či to pocítime na chuti. Opäť Nutri-Score E, ktorý asi nepredpovedá nič dobré. Ale sú tam 3% na, čo to je, šťavu, pomerančovú šťavu tam máme, 3%. A koľko bola Fanta? Myslím, že 5. Takže o kúsok menej pomaranču, Ale tak ako máme mala o kúsok Fanta. aj menej cenu, takže si myslím, že Nemuselo by to byť zle a mám asi od toho veľké očakávania. vôňa, musím povedať, že to je Fanta. Dá sa to? Vôňa je, akože není to úplne Fanta, ale je tam cítiť Fantu. No jasné, cítim to. Taká veľmi bublinková vec. Tak toto je presne ako 7-Up, Je. ale chuťovo je veľmi dobrá. Ja by som to dal do dobrej. Hej? Tak Je sa to také, že zhodneme. Sprite. Tiež si to dodáš. Není to úplne čistá fantázia, S-tier to není. Toto sa veľmi povede dá. No a nakoniec celého videa sme si nechali nášho českého brata Fanty, Mirinda. Mirinda má 7 gramov cukru na 100 ml Čiže nás úplne nedolepí. a Snáď. pomarančová šťava z koncentrátu 4%. To znamená, Že sa približujeme Fante. sa to nachádza presne medzi Freewaykou a medzi Original Fantou. Mirindu si pamätám z detstva, to je ďalší taký jeden z tých nápojov, čo Ja si myslím, že... No tak to je taký, že... som enjoyoval Myslím, aj že v bola lete. lacnejšia bola ako Bola Fanta. lacnejšia ako Fanta, a hlavne chutila strašne podobne. Vôňa iná. Taká 7-upová. Fú, ale čo sa tomu to stalo? Čo je to za aftertaste? Počkaj, kedy? Nedal nejaký rebrand alebo niečo? Toto je vyrába stále. Cítim tam, vieš čo? Cítim tam veľa vecí. Včelí vosk. Ale za mňa Akože, dobre. ale cítim tam aj med zase. Áno, vravím, že ja tam cítim fakt med. Že bola dobrá, ale cítim med. Neviem teda, že či bola dobrá. Som toho taký zmetený. No, ja by som to na našom tier liste, Ja neviem zistiť ani kto to vyrábal. Aha, vidím. ja by som to kľudne dal medzi Dasa. PepsiCo.
Lebo To nerobí Pepsi? tá 7up bola, je to lepšie ako 7up, ale zase horšie ako tá Freewayka. Tá Freewayka mi prišla viacej chutnejšia. Dá sa, no to je to také, že... Tá Freewayka bola lepšia, Určite to- ale 7upka bola horšia. No. Sme pri konci videa a takto vyzerá náš tier list. Medzi čistú fantáziu sme zaradili Pepsi, Colu, Kofolu a Original Fantu. Nakoľko to boli proste chuťovky z detstva a také veci, čo majú vlastnú chuť, dobre chutia a je to A fakt myslím, že ani príjemné. nemenili chuť, odkedy vyrábajú. Je to fakt. Je to stále klasika. Možno to Fanta klasika. má trošku menej sladkú chuť, ale to tomu len napomáha. Ďalej máme dobré, medzi dobrými sme dali Sprite a Freeway, tie boli... Vy pijete, keď to máte, no. Takže myslím, Chuťovo že- boli fajn. Myslím, že to bude v pohode. Dá sa, Mirinda, prekvapila aftertastom, bola ale iná. Bola. Iná. Medzi mech sme zaradili 7up a Freeway Colu, kde nám asi pri 7upe vadili najviac tej bublinky a bolo to nejaké kyslavosť, kyslé, také kyslé to bolo, nejaké také... divné. Takže to A nebolo to, Freewayke neviem čo asi dodať. Medzi odpad sme dali City Citron, lebo to chutilo čisto jak kyselina zaliata voda. Kyselina citrónová v Áno. krabičke a zalianá vodou. Čo si viete kúpiť také tie malé, dávate do pečiva, tak Toto. Toto keď si kúpite a dáte k tomu A vodu. zalejete to vodou, tak to je City. Kauflandovú kolu nedala sa piť. Medzi Toxic Waste patrí Koruna Cola, City Cola, Budíš Cola, Koruna Pomaranč a City Pomaranč, ktoré ani jeden z týchto nápojov nebol dobrý. Všetky mali podtón nejakého chemického Úplne prostriedku. absolútne nechutného. A na konci tabulky, Ktorá není ani ktorá tabulka. si nezaslúžila miesto, Ani v tabulke. nezaslúžila si miesto, lebo sa to nedalo ani vypiť, je Kaufland Orange. Pre Kaufland. svoje zdravie. Kaufland. Pre Čo, svoje čo robíte zdravie. so svojimi produktami? Lebo toto vyrábate vy. Na tomto je vaše logo. Toto je vaša značka. Tak už sme definitívne pri konci videa. My vám ďakujeme za sledovanie. Nezabudnite nás odoberať Tu a dole na tlačítko kliknúť. odber a zároveň Zvonček. si zapnite zvonček. Nech neprídete o ďalšie takéto úžasné, vtipné, Videá, na ktorých berie životo naplňajúce videá. a Majte sa krásne. Ďakujeme za sledovanie. vidíme sa na záchode. Čaute.